starovekú Čínu. Čekají nás ťažké časy, země je slabá. Chcú ovládnuť západné mocnosti. Až ho porazíme, nebudú sa mít Číňané už čím chlúbiť. Čínskeho zápasníka porazí jenom pouhým malíčkem. Jet Li sa postaví za národ a vráti mu stratenú hrdosť. S tým, co mám v plánu, to proste nemôže vyhrať. Obávaný bojovník. V stredu o 20:35 na Pluske.